Examino je nová vzdelávacia superapka, ktorá je určená predovšetkým deťom na 2. stupni základných škôl. Ktorá im má pomôcť naučiť sa všetko, čo sa v škole nestihli alebo nedokázali naučiť. Spojili sme sa dve renomované firmy, dlhoročne zastabilizované na slovenskom trhu, spoločnosť Exam Testing a Freedu vzdelávacie centrum. Spojili sme sa preto, lebo každý máme isté špecifické know-how a zdalo sa nám, že v tej aplikácii vieme zužitkovať jednu aj druhú polovicu. Exam je primárne autorom testov. My už 30 rokov tvoríme rôzne testy pre školy a pre žiakov. Freedu má zase bohaté skúsenosti so vzdelávaním žiakov, lebo pripravuje žiakov aj do školy ako do učovania, ale najmä teda na nejaké prijímacie skúšky. V aplikácii sme pripravili pre vás 4 rôzne druhy balíkov. Je to čistá matematika, čistá slovenčina, matematika so slovenčinou za zvýhodnenú cenu alebo kompletný balík, v ktorom máte aj všeobecné študijné predpoklady, jazykové schopnosti a množstva testov a úloh na precvičovanie. Aplikácia má nekonečnú trpezlivosť. Aplikácia, keď to 20 krát urobíte zlé, tak vás nevyhreší, nenahnevá sa, 21. krát sa vás opýta. Aplikácia si presne pamätá všetky vaše chyby, vaše výkony, takže sa viete pozrieť spätne, že čo vám nešlo a môžete sa k tomu vrátiť. Vďaka tomu, že Examino moderná interaktívna aplikácia, učenie môže byť aj zábavou.